Vítam vás, majster v záhrade. Pokiaľ doma máte väčší trávnik a radi presedíte celý deň tak ako ja, tak tu dneska pre vás mám niečo úžasné. Máme tu traktorovú kosačku Solo od AL-KO T22 103 HDA V2 Comfort. Kto vymýšľa tie názvy? Je to benzínový traktor so špičkovým motorom od AL-KO Pro 700 V2 s maximálnym výkonom 22 koní. Šírka kosenia je 103 cm, čo je optimálny záber skôr na väčšie pozemky. Objem zberného koša je 250 litrov, hmotnosť stroja je 225 kg, takže je naozaj ťažká a stabilná. Kosačka má hydrostatický pohon, to znamená, že žiadne radenie, iba plynulý chod a jednoduché ovládanie. Výška kosenia sa nastavuje centrálne od 30 do 80 mm, jedinou pákou v 6 polohách. Konštrukcia je veľmi robustná a pevná so zakrytým rámom, s veľmi dobrým prístupom k motoru a k podvozku. Táto traktorová kosačka má tiež viacero funkcií, napríklad Max Airflow technológia, ktorá optimalizuje prúdenie trávy do koša a tým sa vám menej upcháva. Má tiež skvelé predné LED svetlá, ktoré vám pomôžu pri kosení napríklad v šere. Má veľmi široké kolesa, čo vám zabezpečuje dobrú trakciu a stabilitu aj pri horšom teréne. Tiež sa tu nachádzajú tieto antiskalpové kolieska, ktoré sú určené na lepšie kopírovanie terénu. Disponuje rozmanitými rozšíreniami, ako je radlica, po prípade vozík, valec, rozmetadlo hnojiva a podobne. Má tiež voliteľnú mulčovaciu funkciu, pri ktorej musíte použiť mulčovací klín. A má tiež veľmi pohodlné sedadlo, ktoré tiež funguje ako bezpečnostný prvok. O tom si povieme neskôr. Čo sa týka údržby, tak po každom kosení prečistíte spodnú časť kosačky. Nečistoty znižujú prúdenie vzduchu a môžu spôsobiť časom koróziu. Pravidelne kontrolujte stav remeňov, nože sa snažte brúsiť po každej sezóne alebo približne po 20 až 25 hodinách práce. Raz za sezónu tiež vymeňte motorový olej a všetky filtre. Po odklopení krytu sa nám na vrchnej časti nachádza baterka, nádrž na benzín. Odporúčame používať 98 a viac oktánový, nádržka na olej aj s riskou, kde si môžeme pozrieť hladinu. Olej treba meniť aspoň raz za sezónu, takisto ako olejový filter. Pod týmto krytom sa tiež nachádza vzduchový filter, ktorý musíme odistiť týmito dvoma skrutkami a nadvihnúť plastový kryt. Filter treba pravidelnejšie kontrolovať a podľa potreby vyčistiť. A pod ním sa tiež nachádza palivový filter, ktorý tiež treba podľa potreby vymeniť. Aspoň raz za sezónu je tiež potrebné premazať nápravu a takisto pastorok a hrebeň riadenia. A pri dlhšom skladovaní napríklad na zimu vypustíte palivo alebo pridajte stabilizátor do čerstvého paliva a tiež odpojite batériu a skladujte ju pri izbovej teplote. A tiež celý stroj skladujte v krytom priestore alebo pod plachtou, aby sa tak ochránil pred dažďom alebo vlhkosťou. Veľkou výhodou je ten hydrostatický pohon, vďaka ktorému nemusíme radiť, tým pádom vie používať kosačku naozaj každý. Veľkou výhodou je tiež tento spoľahlivý motor od AL-KO. Má veľmi veľkú šírku kosenia až 103 cm, ktorá je takým dobrým kompromisom medzi manevrovateľnosťou a šírkou záberu. Systém Max Airflow tiež znižuje potrebu častého vysypávania koša, má veľmi pohodlné sedadlo a kvalitnú konštrukciu a tiež veľkou výhodou je veľká možnosť rozšírenia o ďalšie doplnky. Medzi také nevýhody by som spomenul vyššiu hmotnosť, takže prenášanie či transport môže byť náročnejšie a pri veľmi hustej alebo vysokej tráve môže strácať výkon. Takže efektívnejšia je skôr na kratší trávnik alebo častejšie kosenie. Tipy od majstra v záhrade sú také, že koste skôr suchý trávnik, zlepšite tým čistotu rezu, pri mulčovaní používajte kratší rez, ideálne brať 1/3 hmoty trávy pre najlepšie výsledky. Pri častom používaní kontrolujte tesnosti palivovej sústavy, páčok a ovládacích prvkov, pretože ich vibrácie môžu postupne uvoľňovať. Pred štartom skontrolujte stav pneumatík a hladinu oleja. Sedadlo je tiež nastaviteľné, kde ho po odklopení môžeme nastaviť do požadovaného miesta, aby sa nám pohodlnejšie sedelo. Pri vyprázdňovaní koša vám veľmi pomôže táto páka, ktorú len treba pozdvihnúť a koš môžete takto jednoducho vysýpať. Po zhodení koša máme tiež možnosť zložiť mulčovací klín. Pri použití mulčovacieho klínu zo zadnej strany vám tráva pada na trávnik a použijete ju tým pádom ako hnojivo. Na zadnej strane sa tiež nachádza takýto spínač, ktorý pri nasadení koša sa zopne. Bez tlačení toho spínača nie je možné zapnúť žacie ústrojenstvo. Na prednej strane koša sa tiež nachádza tento držiak, ktorý vlastne zatlačí spínač, ktorý nám umožní spustiť žacie ústrojenstvo. Pod vyhadzovacím otvorom sa tiež nachádza tento spínač koša, ktorý nám pri naplnenom koši začne signalizovať, že je koš plný. Nám bude signalizovať pípaním. Zasunutie tohto drôtika nám vyradí hydrostatickú prevodovku. To nám umožní posúvať ručne stroj.
Štartujeme ju tým, že stlačíme brzdový pedál, povyťahneme sytič pred studeným štartom, presunieme páku na polohu zajaca alebo na štart a potočíme kľúčom. Po naštartovaní sa zapína žacie ústrojenstvo týmto tlačidlom. Pokiaľ máte pred naštartovaním spínač zapnutý, tak nenaštartujete, takže ho musíte pred naštartovaním vypnúť. Po naštartovaní a odistení brzdy máme na pravej strane dva pedále, ktorým jedným sa pohybujeme dopredu a druhým dozadu. Čím silnejšie pedál stlačíme, tak tým rýchlejšie ideme. Ako sme si povedali, sedačka má tiež bezpečnostnú funkciu, ktorá vám nedovolí zosadnúť zo stroja bez toho, aby sa motor nezhasol. Môžeme tomu predísť tak, že stlačíme brzdu úplne na spodok a potiahneme za ručnú, ktorá nám zabrzdí stroj, ale motor nám stále beží. To je praktické napríklad vtedy, keď máme pred sebou nejakú prekážku, ktorú potrebujeme odstrániť a zase pokračovať v kosení. Ešte sa tu nachádza toto tlačidlo, ktoré slúži na kosenie popri cúvaní, čo je veľmi praktická vychytávka. Keď začnete cúvať, tak sa vám žacie ústrojenstvo vypne, takže ho musíte vypnúť a zapnúť a stlačiť R-ko a začať cúvať. Solo Alco T22 je výkonná, spoľahlivá a komfortná kosačka pre stredne veľké až veľké pozemky. Je to univerzálny pomocník vo všetkých smeroch s funkciami ako je Max Airflow alebo pripojenia doplnkov či vozíka. Z neho robí naozaj univerzálneho pomocníka. Link na kosačku vám nechám v popise videa. Ďakujem, že ste si pozreli toto video. Určite mi napíšte do komentára, čo si o tejto kosačke myslíte a ako doma kosíte vy. A nezabudnite sledovať Majstra v záhrade, aby vám ďalšie tipy a recenzie na produkty neušli. Vidíme sa na budúce.